Takže čaute, ja by som vás chcel privítať pri mojej prvej informačke. Takže moja prvá informačka by mala byť o tom, čo budem robiť a na čo budem natáčať, takže budem natáčať väčšinou na Minecraft, CS:GO, Call of Duty Black Ops. A aj keď chcete, no tak aj nejaké vlogy by sme spolu mohli natočiť. Tak ako vidíte, v pozadí som si urobil takú menšiu, ako sa to povie, proste také menšie posedenie. Takže to by bolo z informačky všetko a keď už zajtra máme Silvestra, tak všetkým by som chcel popriať šťastný a veselý Silvester, hlavne veľa, aby ste si kúpili veľa petard, aby ste púšťali ohňostroje a hlavne šťastný nový rok všetkým. No, takže z informačky všetko, tak ja vám ďakujem za moju pozornosť a všetko dobré do nového roka, takže čaute.